Pamätáte si, že raz rady žarnovických policajtov rozšíril služobný pes? Bolo to v roku 2010. Pes sa volal Chym, bol to statný 6-ročný nemecký ovčiak. Pôvodne bol vycvičený v športovej kinológii. Neskôr bol precvičený a preskúšaný na služobnú kinológiu. Bol to pes na osobnú ochranu, mal zasahovať pri výtržnostiach, pri poškodzovaní majetku mesta. Majiteľom Chyma, mestským policajtom a psovodom v jednej osobe bol Slavomír Bedenský z Novej Bane. Inak tiež podpredseda klubu športovej kinológie v Novej Bani. V tejto funkcii sa teraz stretneme so Slavomírom Bedenským v roku 2012. Ale chcel som privítať vás, pretože hlavne teraz vítam vás tu všetci, vítam aj pretekárov z cudzích krajín, máme tu pretekára z Holandska, myslím, z Čiech a držím na všetky palce. Takže diváci, ktorí si tu účastníci pretekárov, mnoho zdarov, krásnych výkonov, aby odchádzali z Novej Bane veľmi krásnym pocitom, i keď by nám trošku neprijalo počasie, ale myslím si, od toho sme tu, aby sme dokázali, že nezmarí nás nejaký dáž a veľmi podobné. Takže prajem mnoho zdarov, týmto, tento pretek považujem za otvorené. A to vlastne týmto pádom je zrejme koniec na koľko tú poslednú 7. disciplínu a môžeme vtedy ako prvú. Tak...
na cestu, nájde nakoniec po na cestu ku nemu. A jeho zadrží, môžete ju odmeniť. Nebolo to tak. Nebolo to tak rýchlo, napriamo, ako sme videli u niektorých psov a tak razantne. Troška tá orientácia bola iná, kým si našla cestu ku figurantovi, ale našla si ju a zakúsla, takže ako budú hodnotiť toto, bude zadržanie na bicykli. Figurant Miro už dáva kuželku, hodnotenie pre tej disciplíny. 10 bodov za neorientovanie sa, nešiel priamo na auto, si potom obieha okolo auta, tam je ďalšia vysoká bodová zrážka, 10 bodov a 10 bodov bola bodová zrážka za to, že ten zákus bol úplne vlažný. Takže dokopy 70 bodov. Figurant sadá na bicykel, šliape do pedálov a po naštartuje. To bolo pekný zákus, to bolo razantné a vidíme aj pekný zákus, Bonny. Poď! To bolo pekné. Kúšte dobre, veľmi, veľmi, veľmi pekne predvedený cvik s tobou. Bolo to čo bolo, to bolo to výborné, gratulujeme ženy, gratulujeme Zemkovi aj Bonny. Je pripravený, figurant je pripravený, tak už my budeme potichu sledovať, ako dopadne táto disciplína pre Zdeňka a jeho Bonu. Klub športovej kinológie Nová Baňa vznikol v roku 2000 a zaoberá sa výcvikom psov pre športovú kinológiu, služobnú kinológiu, organizuje výcvikové a chovateľské akcie, súťaže a preteky. Pod vedením predsedničky Martiny Jánošíkovej a podpredsedu Slavomíra Bedenského sa v roku 2012 pustil do organizovania obranárskych pretekov. Prvý ročník sa uskutočnil 2. júna 2012 na mestskom futbalovom štadióne v Novej Bani pod oficiálnym názvom Obranárske preteky o pohár primátora mesta Nová Baňa Jána Havrana. Obranárske preteky psov sú trochu atypické, už aj svojim poslaním, ktoré je zamerané na praktické využitie psov, či už súkromne, alebo v ozbrojených silách. Do pretekov nastúpilo 9 pretekárov s psami, figuranti, a na priebeh podujatia dohliadal rozhodca. Dvojice psovodov a psov absolvovali 3 kolá v disciplínach zadržiavania figuranta rôznej obťažnosti a v rôznych situáciách. Bolo to zadržiavanie hladké, cez prekážky, s rušivými momentmi a protiútokom. Trojicu najlepších predstavovali Matej Šimko so psom Ikarom z Ústavu na výkon trestov a odňatia slobody z Ružomberka, Pavel Taragel so psom Buržujom z kinologického klubu z Prievidze a Renáta Naďová so psom Klára z mestského kinologického klubu Handlová. Všetci traja víťazní psi boli belgickí ovčiaci. Zdeněk Vidra so psom Bona z Českej republiky zakončili podujatie prídavkami mimo súťaž. A teraz prichádzame na tie najcennejšie, najkrajšie pozície. Začneme tretím miestom, na ktorom sa umiestnila Renáta Naďová s Klárou. Ďakujem.
Veľký dík a hok na ďalší rok!